Vlani tisíce ľudí práve na tomto mieste začali kráčať za odsúdeným a mučeným Ježišom a jeho krížom. Dnes je centrum Prešova prázdne. Toto je veľká škola, veľká učebnica, veľká hodina, ktorú sa učíme v praxi. Je mimoriadna situácia a pandémia zatvorila dvere chrámov, vyľudnila ulice a načas umlčala aj verejné prejavy viery. Preto v Prešove neožil po roku novozákonný príbeh o umučení Ježiša Krista. Musíme sa prispôsobiť, čo nás zasiahlo. Musíme to brať tak, ako je. Ináč to nejde. To je duchovná vec, takže doma určite. Ja som riziková skupina. Peter Gombita vyzýva na prehodnotenie, čo je zbytočné a čo podstatné, čo hodnotu má a čo nám zavadzia. Prázdne ulice, zatvorené kaviarne, vytratil sa človek. Po tejto situácii úplne zmeniť život, spôsob života, práce, rozprávania. Mal by byť život už o čomsi inom. Je to krízový stav, ale myslím si, že stav, ktorý duchovne nás posunie dopredu. Obrady v chrámoch sú bez veriacich. Napriek tomu sme takto v nádeji prepojení s celou farnosťou, pretože tí ľudia sa s nami spájajú prostredníctvom modlitby. Ale aj cez internet. Súčasťou týchto dní sú nielen obrady, ale aj krížové cesty sledované a prežívané online cez stránky jednotlivých farností. Aj biskupy sa veriacim prihovárajú takouto formou. Diana Murdziková, RTVS.